Dobrý deň, prepáčte, že vás vyrušujem. Môžem sa vás spýtať jednu otázku? Samozrejme, jasné, že v pohode. Čo si myslíte o momentálnej situácii, ktorá vládne v našej krajine? V našej krajine si myslím, že je to dosť akože na piču. Ja si myslím, že to je úplne na piču, lebo aj tí kokoti, čo to akože nám vládnu, tak sú čistí kokoti, ja sa na to nemôžem pozerať, vyjebaní, úplní kokoti a celkovo, keď sa na to pozriem z tej druhej strany, tak sú to naozaj kokoti. To sa nedá inakšie povedať, iba kokoti. Takže podľa vás všetko tuto je úplne na piču, smeruje to do sračiek? Smeruje to podľa mňa do riadnej piči, ale zase z druhej strany, keď sa na to pozriem, tak kokoti sú na celom svete, rozumiete ma? Pojebané je to tu na kokot, nechcem tu žiť ani za tú piču. A vidíte nejaké skurvené riešenie? Odjebať sa stade to. Úplne odtiaľ to, strašne rýchlo sa odjebať. Dobre, ja vám ďakujem za rozhovor. Chod do piči.